Potoce se voda točí a teče do tvojich očí, holka, modrou kane si dávej tam. Dáme si nejaké slovenské tango. Letelo stáčo. Ja ti pojím iné kane. Ja ti poznáš. Ideme tancovať, poď. Do tvojich rúk som kladal. Ideme tancovať, spievať. Najkrajšie máme. Ťažké. Verím sa stále. Cestou žiťa. Nečakaj, mám chvíli, kam ideš? Hej, skoro.